Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a za 7 dolami bola jedna dedinka. Nebola to veľká dedinka, ani v nej nežilo veľa ľudí. Ale počas jedného špeciálneho víkendu cez letné prázdniny sem zavítali stovky ďalších a ďalších ľudí. No a tých spájalo jedno – láska k behu v prírode. Vítajte v rozprávkových Čičmanoch. Moje meno je Kicka a dnes sa spolu pozrieme na veľké množstvo krásnych príbehov a hlavne krásnej prírody. Štartujeme 5. pretek tohtoročnej série pretekov Behaj lesmi, tak poďme na to. Akou inou rozprávkou by sme mali začať, ak nie práve tou detskou? Naši najmenší majú určite rozprávkový svet poriadne zmapovaný a sme radi, že práve dnes mohli spoznať aj ten čičmiansky. Každý z nich dnes napísal svoj vlastný bežecký príbeh a to, akých majú svojich obľúbených rozprávkových hrdinov, to sa dozvieme už o chvíľu. Aká je vaša obľúbená rozprávková postava, keby ste si mali vybrať? Moana, Stitch, Šmolko. A verím, že sa vidíme na ďalšej zastávke. Zakývajte do kamery. Dobrá, beháš sama, alebo behajú aj tvoji rodičia? Behajú moji rodičia. Takže máš takú motiváciu, hej? No. Ísť na preteky. Ale nejakých rozprávkových bytostí, ktorá je tvoja obľúbená? Ja neviem, môžem aj princeznu. No, super. Tak napríklad Pocahontas, alebo Mulan, ja neviem. Pri každom príbehu je dôležitý odkaz, teda niečo, čo by v nás po skončení malo rezonovať. Tak ako na každom behu, tak aj dnes bojujeme za tých, ktorí sami nemôžu. Takže odkaz je jasný, pomáhať treba vždy, keď sa dá a spravíte tak pekný deň nielen druhým, ale aj sebe. Tento rok sa nám podarilo prepojiť Čičmany s Českou mincovnou, tak akým spôsobom sme to dokázali? Česká mincovňa ako už 3. rokom prispieva do tohto behu, Behaj lesmi, aj svojou malou troškou, a to každý bežec dostáva spolu mincu. A výhercovia tento rok dostávajú aj zlatú investičnú mincu Slovenského orla, ktorý je vyzdobený slovenskými motívmi a priviedla ho na svet v roku 2020 Česká mincovňa. A je aj taká špeciálna teda strieborná minca, ktorú si môžu zakúpiť hociakí návštevníci, nielen Čičman, ale aj Slovenska. Áno, no pred 2 rokmi Čičmany oslavovali 750. výročie prvej zmienky o Čičmanoch a pre extra sme pre ňu vyrobili jednu špeciálnu mincu striebornú, uncovú, ktorá je v predaji a je to krásna pripomienka tohto významného jubilea pre Čičmany a myslím, že je to veľmi pekná pamiatka aj na túto udalosť. My sme rozžiarili pred pár rokmi aj Čičmany, takže sme tu niečo aj nechali po nás. Presne tak. Ja veľmi pekne ďakujem tejto akcii Behaj lesmi aj doktorovi Maxovi, že nám pomohli vymeniť naše osvetlenie, ktoré nám vlastne šetrí 3,5 tisíca ročne. Väčšinou sa dozvieme, čo je vytúženou odmenou až na konci príbehu. No po predchádzajúcom rozhovore vieme, že na víťazov čaká skutočný poklad v podobe zlatých mincí. Čo by za to dal taký room size? Trúfam si povedať, že naši bežci sa majú lepšie ako niektoré rozprávkové bytosti. A to už je čo povedať. K tomu treba ešte pripočítať toto nádherné prostredie a máme príbeh, o ktorom budú všetci účastníci rozprávať ešte minimálne najbližší rok.
v daždi tuto dole. Ten zjazd, keď začalo pršať, to bolo fantastické. Najlepšie tempo asi v živote, aké som dal. Čo vám páči na behe lesný najviac? Neviem, ja bežím tak pre radosť, takže... No to je fantastické, tak to má byť. Ako sa vám bežalo v Čičmanoch? Super. Perfektne. Parádne, dáš bol na jednotku lepšie ako Horúčava, takže sme spokojní. Ale to je zaujímavé, že naozaj tu všetci zmokli do nitky, ale všetci sú spokojní. Lesy Slovenskej republiky tu majú v rámci lesnej pedagogiky aj takéhoto chutného pomocníka. Dobrý deň, Ľudská. Dobrý deň, Ako sa pozdravujem volá? všetkých. Je to Jaris a je to taký náš služobný pes a veľmi rád pomáha pri aktivitách lesnej pedagogiky. Super, tak sme radi, že je tu dnes spolu s nami. Poďme ale k našim bežcom, lebo minulý rok ste ako zakladajúci partner Lesy Slovenskej republiky za nich vysadili stromčeky a nebolo ich málo. Nebolo ich vôbec málo, bolo ich presne 7122 a vysadzali sme ich na lesnej správe Pezinok. A máte niečo také v pláne aj tento rok? Určite áno, Lesy Slovenskej republiky ako zakladajúci partner seriálu Behaj lesmi sa opäť zaviazali, že po sezóne vysadia za každého registrovaného bežca jeden stromček. A už máte aj vytipované nejaké lokality? Máme už vybranú lokalitu, konkrétne to bude lesná správa Prievidza a chceli by sme tam sadiť buky a duby. Pred nami sú ešte 2 zastávky, to znamená, že čím viac bežcov príde na tie zastávky, tak tým viac stromčekov aj vysadíme, takže toto môže byť aj taká malá pozvánka pre nich, nie? Presne tak. Určite áno, my budeme veľmi radi, keď na tie zvyšné preteky v Štiavnici a v Smoleniciach príde čo najviac bežcov, aby sme vedeli vysadiť ešte viac stromčekov ako minulý rok. Tak sa tešíme, my tam budeme určite. Tak ako v rozprávke aj dnes v Čičmanoch skončil deň šťastne. Naši bežci sú už v cieli a myslím si, že na dnešný pretek len tak rýchlo nezabudnú. V rozprávkach sme zvyknutí na zvonce, no ten náš ešte zatiaľ nezvoní, pretože nás čakajú 2 preteky tohtoročnej série pretekov Behaj lesmi. Najbližšie sa vidíme 31. augusta a to v Štiavnických vrchoch. Vrabce na streche štebotali, že sa na nás tešia aj lesné víly a vodník. Tak som sama zvedavá. Každopádne sa na vás teším aj ja. Ahoj!